Herečka Lucia Vráblicová je pašeráčka. Priamo na divadelné dosky totiž prepašovala svoje veľké hobby – ihlice na štrikovanie. Herečka s nezameniteľným hlasom Lucia Vráblicová hrá v novom živote učiteľku Gitku, ktorá sa okrem učenia puberťákov zaujíma o svojich kolegov zo zborovne a neváha na to použiť aj viaceré ženské zbrane. Prečo vlastne s ním nebojujete jeho vlastnými zbraňami, čo? Ale prosím vás, aké ja už mám zbrane. Pristúpte na jeho hru. Povedzte mu, že aj vy ho chcete len na sex. Toto by mi neuveril. Okrem hrania miluje aj jednu manuálnu činnosť, ktorá vyčarila úsmev nejednému jej kolegovi. Forma psychohygieny moja úplne najobľúbenejšia je háčkovať a štrikovať. Veľa tých výrobkov doma už nemám, pretože ja čo spravím, tak to jednoducho rozdám. A úplne najradšej robím deky, pretože tam sa nepočíta. Je tam strašne veľa tých očiek musíte spraviť a idete. Herečka háčkuje všade, kde sa vytvorí aspoň pár minút voľna, čo znamená, že väčšinou to robí v práci. Častokrát od toho musím odbehnúť, dám tomu, že v divadle, keď skúšame a mám nejak viacej času, tak si to pohrúžim do svojich vlastných myšlienok, opakujem si texty, popri tom si háčkujem. Dokonca aj na javisko som už prepašovala háčkovanie, aj do seriálu som už prepašovala háčkovanie. Prednosť dala ale háčkovaniu pred štrikovaním. Dôvod, ako u každej ženy, hľadajte v praktickosti. Háčik je menší ako ihlice. To znamená, že teraz som tak presedla na ten háčik, lebo je to skladnejšie. Než ihlice. To znamená, že keď sa nejakom vypetom období, taká deka vám trvá 2 dní? Deka môže trvať 2 dní a deka môže trvať 2 roky. Áno, podľa toho, čo sa skúša, podľa toho, aká je nálada, podľa toho, či je leto alebo či je zima. No v zime je to také prirodzenejšie. Možno v novej sérii Nového života bude Gitka háčkovať. Martina Štefánková, Televízia JOJ.